Čaute všetci, vítam vás v mojom kanále. Zároveň vítam vás aj u mojho prvého videa, kde sa spoločne pozrieme na Minecraft 1.7.2 na gamerovom serveru. Určite poznáte všetci gamera. A toto je teda jeho server a povedal som si, že by som mohol natočiť ako prvé video Hunger Games. Že budem točiť túto Hunger Games arénu. O čo tu ide, to vám nebudem vysvetľovať. Takže vybral som sa taký vybraný jazyk. Dúfajme, že ma hneď nezabijú. A keď si chceli vidieť môj skin, tak toto je skin, ktorý som spoločne s kamošom spracoval cez skin editor. Čo hovoríte, napíšte do komentárov, že aký mám skin. Znáho. Takže ideme na to, začneme za 3, 2, 1. OK. No a ja čo... Skôr pokúsim ponechať tieto dreva. Určite niekedy mám taký čudný hlas, ale ja mám zatiaľ ešte v mikropočítači. Potom neskôr vykúpim neskôr budeme mať vlastne už mikrofón, takže ma budete počuť lepšie. A budeme mať mikrofón nie v počítači, ale bude zapojený v počítači. Takže lepšie bude to, že vlastne potom budete počuť lepšie. A prepáčte naozaj, že mám čudový hlas na začiatku a mám trošku menšie lagy, ale... Keď som... A prepáčte, minule som ešte... Ale dáte, ja som minule odstrelil všetky svoje videá. A to je z jedného dôvodu. Za prvé, za druhé, v jednom videu ma skoro vôbec nebolo počuť. A za tretie, musel som tam ešte pridať niečo. Napríklad, že už nemám také tie lagy. Myslím, že už jdu na mě, tak já se ukryjem. Nesmrtelnost mi prošli za 1 sekundu. Sakra. Světý meč. Aspoň železný meč musím mať, bez toho nebudem útočit na hráčov. To bude nedá. Takže... Krompač. Prevažte, ale zatiaľ toto ešte musím ničiť rukou. No, prevažte, že tu máme takú trošku menšiu tmu, ale... Prevažte, spal sa trošku lag. Takže... Ja si teda, že tu mám takú tmu, ale to uhlie nikde. Nebudem... Jo, uhlie, konečne.
kokos, na mňa idú dva možno. Traja? Prepačte, trošku mi to spadlo. Vidím tam dve jenovky. Jeden z nich určite na mňa čoskoro zaútočí. Ja tuším. Ja musím nájsť aspoň 10 železa, keby som našiel. Aspoň železný meč potrebujem a keby som už naozaj, že musel, tak aj železný chestplate. Teda brnenie. Ja bez železného meča na hráčov útočiť nebudem. Niekedy som si síce aj trúfol, že len kameň, ale nebol to dobrý nápad. Crafting mám ešte za sebou našťastie. Ale ne, budem tu mať takú super pásku. Dúfam, že do mňa teraz nezautočia, pretože budem musieť zase čakať niekoľko minút. To bude ďalšia arena. A máte sa na čo tešiť, pretože v ďalšom videu už bude mať aj hostia. OK. Tak ja toto zatiaľ takto pekne zahrebem. Tak. Sakra! Ty kokos, to sa fakt tuto nikde tuto nedá ujsť možno. Ty kokos, sa teda úplne bojím. Sa bojím, že ma zabijú. Čo? 4, tam sú dve menovky. Ešte prvým ako sa mi to trošku zalagovalo, tak tam vonku som videl. A dúfam, že ma to tak nezabijú. Musím sa nenapadne dostať hore, alebo rovno hodiť do nich tú knihu, že sme vybrali, aby Explosive Reading. Unlimited 1. Vyzerá to, že budem si musieť urobiť ďalšie 2 alebo 3 kamenové krompáče. A to železo stále nikde. Alebo predsa len robím 4. To je dosť. Crafťák, crafting table. Alebo pracovný stôl. To si tiež zoberiem za sebou. Tu som aspoň 2 železo našiel, to by bolo dobré. Ako to zatiaľ nasvietím. Ale bolo niečo vidieť na videu. Dúfam, že mi to uveria. Dúfam, že mi to uverí.
Dúfam, že on možno bude ten môj ďalší host vo videu. Skype. Sakra. Vidím někoho minulku. Já jsem to jdu. Teraz se mi to zalaguje. No, super. Ja nemám na to náladu, prebačte. Dnešné video bude krátke trošku. Ja dúfam, že sa vám to páčilo. Mikrofón budeme mať čoskoro. Uvidíme sa znovu zajtra, alebo niekedy. Určite dajte lajky, keď sa vám to páčilo. Ak ne, tak ne. A určite dajte aj odber a prípadne môžete napísať aj komentár. A keby si niekto so mnou zahrať, tak nech napíše do komentára, potom nech príde sem a potom nech príde sem na Gamerov server. Určite ho poznáte a budeme si skypovať a budeme možno natáčať spolu videa. A ak máte aj kanál prípadne a točíte, tak kľudne budeme natáčať. Každopádne v každom videu nebudem ale dávať názvy, teda prezývky tých ďalších hostov, úplne v každom videu určite ne. Ale to už je pre dnešný všetko, takže presne tak, ako som vám hovoril. A ahojte, teším sa na vás na budúce, čusák.